14. júna 2015 sa detský folklórny súbor Cindruška predstavil s novým programom pod názvom Rozprávka v kroji ukrytá. Členovia detského folklórneho súboru sú od septembra roku 2014 aj žiakmi základnej umeleckej školy v Liptovskom Hrádku. V programe sa deti predstavili s choreografiami, ktoré boli nacvičené v rámci školského roku. Predstavili divákom rôzne regióny Slovenska, kde vystupovali s tancami zo Šariša, Liptova, Trenčína, Myjavy a nakoniec aj z Horehronia a Zemplína. Predstavené choreografie boli nacvičené v rámci vyučovania základnej umeleckej škole. Choreografie vytvorila Elena Jurenová, tanečný pedagóg základnej umeleckej školy a takisto aj vedúca detského folklórneho súboru Cindruška. Na choreografie z východného Slovenska bol prizvaný choreograf Martin Ťasko z Vranova nad Topľou. Program bol pestrý aj vďaka krojom, ktoré ušili maminky, staré mami, rodičia, priatelia detského folklórneho súboru v rámci tvorivých dielní. Financie na materiál, na kroje získavame z rôznych projektov. Tento rok to bolo vďaka Ministerstvu kultúry Slovenskej republiky. Na koncerte vystupovali všetky vekové kategórie, deti od 3 až do 16 rokov. Najstarší sú tento rok aj absolventmi základnej umeleckej školy. Tento rok končia v detskom folklórnom súbore Cindruška a od septembra začínajú v novom mládežníckom folklórnom súbore v Liptovskom Hrádku s názvom Majerán. Diváci odmenili deti veľkým potleskom. Zaslúžili si ho vďaka svojej práci na tanečnej sále. Na koncerte vystúpilo 127 detí. Hrala ľudová hudba detského folklórneho súboru, ktorá sa skladá väčšinou z rodičov detí, ktoré tancujú. Novou našou harmonikárkou je Anička Kapitáňová, ktorú sme veľmi radi medzi nami privítali. A tiež sme mali v ľudovej hudbe aj hostia Janka Karabína, ktorý hral na cymbale. Je to Hrádočan, bývalý člen folklórneho súboru Tatrín. Koncert vznikol aj vďaka sponzorom a nášmu zriadovateľovi mestu Liptovský Hrádok. Na druhý deň sa deti predstavili s programom Rozprávka v kroji ukrytá aj žiakom základných škôl v Liptovskom Hrádku.
Určitou odmenou pre deti za celoročnú prácu je aj zájazd na Medzinárodný folklórny festival do Rumunska, kde odchádzame o 3 dni. Vďaka tomu, že detský folklórny súbor Cindruška organizoval prvý Medzinárodný folklórny festival Tanec v srdci, dostali sme pozvanie do Varšavy a do Estónska. Vo Varšave budú deti vystupovať spoločne s kamarátmi zo súboru Kužňa artistična. V Estónsku sa zúčastníme Medzinárodného folklórneho festivalu. Ďalej naša cesta bude pokračovať do Fínska, kde deti budú vystupovať v Helsinkách a takisto aj v Múzeu fínskej ľudovej architektúry. Za celoročnú prácu ďakujem všetkým deťom a prajem im krásne prázdniny.